Kostolík v Stránskom, známy ako kostol svätej Heleny, bol postavený pravdepodobne v 13. storočí. Tento stredoveký sakrálny objekt slúžil miestnym obyvateľom ako miesto bohoslúžieb a duchovných stretnutí. Pôvodne bol postavený v románskom slohu, neskôr prešiel viacerými úpravami, ktoré zanechali stopy gotického a barokového štýlu. Kostolík zažil mnohé historické udalosti, vrátane tureckých nájazdov, no najväčšiu ranu utrpel v roku 1858, keď oblasť postihlo ničivé zemetrasenie. To spôsobilo vážne poškodenie stavby, ktorá bola následne opustená. Dnes z kostolíka zostali len ruiny, no aj tie pripomínajú jeho niekdajšiu majestátnosť. Táto historická pamiatka priťahuje turistov a milovníkov histórie, ktorí chcú objaviť jej príbeh a cítiť atmosféru dávnych čias.